Takže to byť nemusí. Keď bol Mikuláš, tak ste určite dostali dačo super, aj dačo nie super. Dačo od babičky, dačo od starkej. Dačo, čo si už dávno nemala, dávno, čo si už mala. A ja tu mám darček od... Prepáčte, som chorá, preto aj ten hlas. A ja som dostala od babky, každoročne dostávam niečo bio, čiže je tam málo cukru, čo mi nevadí, lebo som na to už zvyknutá, ale taktiež už som strašne dlho nemala jedny lentilky, ktoré sú z bio obchodu. A ono to sú, že bio čokoliny mini. Ja som to strašne dlho nemala. Neviem to otvoriť, takže peckovka. Asi si budem musieť ísť pre nožničky, takže idem. Takže nožničky mám, idem si to otvoriť. Dobre. Mám tu pre porovnanie a jedny z cudej krajiny. A to sú takéto Bonitop. Sú aj iné farby, pretože oni tam majú aj sivú, ale zároveň tu sú tieto strašne malé. Takže poďme ich ochutnať. Ako vždycky. Vybrala som si zase hnedu. Cítiš v tom zmenu. Iná čokoláda. A čokoláda, ktorá je tu, je taká žuvačková. Proste neviem prečo, ale je taká stuhnutá strašne. Takže radšej si kúpim tieto než tamtie. Tamtie mám prvýkrát v živote. Tieto mám asi 10. krát, ale určite volím tieto. Nie preto, že sú bio, ale že nemajú tú žuvačkovú onu čokoládu a nemajú tú divnú chuť. Počkaj, ešte raz. No a aha, teraz tu mám sivú. No hej, sú také žuvačkové, takže odporúčam tieto. Čaute!